nevybavila ma bez prúdu. Ešte viem, ešte si pamätám. Ďakujem. Tak nech sa páči, aby sme mohli potom ísť na trasu, ktorá má dĺžku takmer presne míli. Oficiálnym štartom na účastníkov pribúda, už sme na čísle 122. No, idem zdať hlavu na bok. Na dnešnom poradí už šiestom ročníku Míle pre mamu v Žarnovici. Stretli sme sa tu dnes preto, aby sme si uctili mami, matky, staré mami. Keďže tento rok je spoluusporiadateľom Centru voľného času a oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu a hlavným alebo tým prvším usporiadateľom je Centrum voľného času, tak si dovolím dať slovo pani riaditeľke Centru voľného času, magistre Ive Obrtlíkovej. Ďakujem krásne. Dovolte aj mne, aby som vás všetkých tu privítala a dúfam, že dnes prežijeme opäť po roku krásny deň matiek. Spoločne, tak ako vždy, tak myslím si, že je 15. hodina. Mohli by sme pomaličky odštartovať pred dverí detského ihriska, kde vás všetkých srdečne poprosím, aby sme sa pomaličky presunuli. A zatiaľ vám pán inžinier Pietka popíše trasu. Pána poslanca mestského zastupiteľstva, pána Černáka, využijeme ho. Pripravíme sa, pozor, poďme. Prajem vám krásnu prechádzku a všetci návrat do tela. Kde ide? Kde nás počká? Kde nejde? A ja tam mám! Ja prišla som, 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 ja prišla som
No, poď a pozíš sa. Budeš slávna, ukážu Jovi, ako vieš piť krásne z flašky. Ukážu Jovi, ako krásne vieš piť z flašky. Takže som bol prvúsateľom, nie je vždy. Každý, kto má na chrbte ten lístoček s čísielkom, samozrejme, ako už pán inžinier Piecka avizoval, tak je zlosovateľ. Takže najmladší účastník je Karolinka Adamcová. Je tam. Ďalej poprosím najstaršieho účastníka, teda účastníčku, pani Stanislavu Struhárovú. Dobrý, venuje Matica. Získava, nazvali sme to ako rodinný klan sestier Lucii a Sylvii Lozárovi. Takže poprosila by som jedného zástupcu z tejto rodiny. Dostáva prací prach od pána primátora. No dobre, a teraz by sme mohli pristúpiť k losovaniu. Vyhráva číslo 30. Vyhráva číslo 12. Ďalšia cena. Túto cenu vyhráva číslo 96 vraj. 69 už vyhralo, takže 96. Táto. Dobre, takže máme. Nech sa páči. Sluchatka od centra voľného času vyhráva číslo 54. Máme číslo 54, pokiaľ nie, druhý pokus. Máme. Tretíkrát číslo 37, keď nejdeme losovať ďalšieho. Už mám. Už ide sprostredkovateľ. Je to bižutária a šatka. Vyhráva číslo
19, číslo 19, nech sa páči. Tuším, sa to dá použiť aj ako menší bubon. Pani Luptáková, a to je sušiak, to je najväčšia cena. A túto cenu aj veľkosťou, aj cenou. Možno budete potrebovať aj menšie auto alebo káričku na odnesenie. A toto vyhráva číslo 59. Nech sa páči, číslo 59 máme. Ak sa nemýlim, tak sme už odovzdali všetky ceny. Bolo ich okolo vyše 40, presne neviem, ale dozvieme sa. Tých výhercov bolo nakoniec viacej. A ako som povedal, niektorí majú šťastie, niektorí lásku, niektorí majú obidvoje. Takže ako sme začali, tak pomaličky aj končíme, ale keďže hlavným organizátorom tento rok je Centrum voľného času, ja vám samozrejme aj za oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica veľmi pekne všetkým ďakujem za účasť, ale ako som povedal, záverečné slovo má žena, a to pani riaditeľka CVČ, pani magisterka Obrtlíková. Nech sa páči. Ďakujem krásne. Len pre zaujímavosť, dnes sa nás tu stretlo 157 zaregistrovaných účastníkov Míly pre mamu. Ja vám na záver chcem veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas a že ste prišli medzi nás stráviť pár hodín s nami a urobiť aj možno niečo pre seba. A ďalej, že prišli medzi nás a jednoducho mohli ste sa skrášliť, mohli ste načerpať nové vedomosti o kozmetike. Ďakujem naozaj všetkým kolegom, ktorí dnes tu boli a postarali sa o to, aby toto všetko prebehlo úplne hladko a v pohode. Ďakujem mestskej polícii, hasičom a vám všetkým. Prajem vám na záver, aby ste dnešný deň a zajtrajší deň prežili podľa vlastných predstav čo najlepšie, aby ste si oddychli a v pondelok oddychnutí vyštartovali tou správnou nohou každý do pracovného alebo školského pomeru.